Milí diváci, vítam vás u ďalšieho dielu nášho seriálu Účtovníctvo ľudskou rečou. Ahoj Martin. Ahoj Dáška, dobrý deň, milí diváci. Dnes sa budeme venovať téme, ktorá je populárna pre mnohých prenajímateľov, a to je zdaňovanie príjmov z prenájmov v roku 2024. Martin, čo by si nám na úvod povedal? Ďakujem za otázku. Prenájom je veľmi častý spôsob zhodnocovania majetku. Je ale dôležité samozrejme tieto príjmy správne zdaniť a to si v tomto videu vysvetlíme. Kedy vlastne vzniká daňová povinnosť prenájmu? Tak povinnosť vzniká v momente, keď z toho inkasujeme nejaký príjem. To znamená, keby to robíme bez monetárnej kompenzácie, tak samozrejme nič. A platí to pre všetky nehnuteľnosti? Áno, patrí to pre garáže, byty, domy alebo len nejaké súčasti nehnuteľností. A ako sa teda zdaňujú tieto príjmy? Z pohľadu dane z príjmu je to pasívny príjem. To znamená, že daníme o výške 19% alebo 25% podľa výšky príjmu. A čo oslobodenie? Oslobodenie tam je a platí do výšky 500 eur. To znamená, že ak príjem činí do 500 eur, tak nemusíme daniť. Prenajímateľ si môže znížiť zakladanie výdavkami však? Áno, samozrejme, ale musí ich byť schopný preukázať. A čo všetko patrí medzi skutočné výdavky? Patria tam energie, náklady na opravy, poistenie nehnuteľností, odpisy a podobne. A čo ak nehnuteľnosť nie je zaradená do obchodného majetku? Tak potom je to jednoduchšie. Je možné uplatniť si nejaké drobné opravy alebo potom náklady na energie. A Martin, máš nejaké odporúčania pre prenajímateľov? Áno, samozrejme je dôležité si viesť teda podrobnú evidenciu, to znamená každý výdavok a príjem si zapisovať, odkladať si poistné zmluvy, odkladať si faktúry za energie a podobne. A čo prenájom medzi rodinnými príslušníkmi? Tak samozrejme, pokiaľ nie je za odplatu, tak zdaneniu nepodlieha. A čo DPH? Platí sa pri prenajme? Prenájom je od DPH oslobodený. Ak je však prenajímateľom SRO, ktoré je povedzme plácom DPH, tak samozrejme musí fakturovať z DPH. Takže prenajímatelia si musia dávať pozor na účel prenajmu? Presne tak. Účel prenajmu je kľúčový z pohľadu DPH a jeho správneho posúdenia. Ďakujem ti, Martin, veľmi pekne za cenné informácie. Verím tomu, že divákom pomohli sa zorientovať v tejto téme. Ďakujem, Dáška, a divákom prajem šťastný výber nájomníkov. Milí diváci, ak máte nejaké otázky, neváhajte nám napísať do komentára. Ďakujeme vám veľmi pekne za vaše pozretia, za lajky a follow a budeme sa na vás tešiť pri ďalšom dieli Účtovníctvo ľudskou rečou. Taktiež sa teším. Majte sa krásne.